som Čus, takže vítajte pri mojom druhom dieli a som tu zasa s Rišom. Čaute. Takže pokračujeme v ťažení pyramíde. Že vyťažíme to a pôjdeme začať stavať ten nový dom. Tak ty či ťaž, dom, ja idem zatiaľ hľadať Hej, aj tieto schody vyťažím, pretože Dobre. nám bude sa hodiť. Dobre. Čo keby sme stavili tam na tej hore? Hej, to by šlo. Ale zas, no, nie, na pieskovom nie. Tuto v lese, tu je drevo blízko. OK. Mám TNTčka. Začína byť noc. No však, akurát som išiel povedať. No tak odpoj sa a ja sa vyspím. Počkaj. Skúsim nájsť nejaké ovečky, aby som aj ja mohol. Počkaj, kde si? Ja ešte som pri tej pyramíde. Jaj, tak ja musím ísť ku tebe rýchlo. Neba som kúsok, tuto vidíš, tam je tá pyramída. Ty pôjdeš iba do toho lesna. Tak počkaj, ja sa odpojím. No ok. Môžem? Môžeš. OK. Dúfam, že už do toho tretieho diela budeme stavať. Máš plný krompáč ešte? Mám. No ja už nie, ja mám polku iba. Takže toto bude tam stačiť, nie? No, stačí. Tak poďme zatiaľ hľadať druhé ovečky a nejakú baňu. OK. Aby sme mohli... Kráva! Ovečka! Neviem, toto nie je zlé prostredie, kde som ja teraz. Vidíš ma? Ne. Škoda. Ale vieš, ako to je pekné. Počkaj, kde si ty? Ja pri tej pyramíde. Aha, takže hentam. Áno, tam, áno. A zabijem už aj prasata, nie? No, však na jedlo. Mne sa nemíňa jedlo. Zapnem obťažnosť na normál. Počkaj, to musíš ty zapnúť. Aha, je to má zapnuté? Nie. Nie, to je had. No, však to chceme. Nie, to je normál. Ja to chcem. To je normál. To Prečo? tretie, to predposledné tuším je. Predposledné sámko, však toto víš, ak bude, to aj sestry ťa budú zabíjať. No však oni budú mať enčaknuté brnko a keď ich zabijeme, to budeme mať my. Našiel som baňu, takže ideme ťažiť. Kde si? Kúkak pekne. No, pekná, ale počkejme, neviem ťa nájsť. Uhlie. Ide sa ťažiť. Kde je tá baňa? No, neviem. Tam je ďalšia ovca. Tam sú aj... Tak niekde sa stretneme, potom zatiaľ niečo hľadaj. Sú tu ovci, takže budeme mať na postel. A tam vidíme aj tvoje meno, takže... Neutekaj, ovca! Ja urobím asi torče. OK. Torčky malinké. Tak, to mi zatiaľ stačí. 12. Zabijem rovno už aj prasatá. Však Keď dobre som na už jedlo. Koľko máš levelov? Jeden. Ja už budem mať druhý. A ja. Mám 2. Kámo, tu máme aj baňu na jeden. Mám kožu. Vidím tvoj nick. OK. Tá kráva je. Čo? rýchla. Našiel som železo. Tak vyťaž. Aj on. Mám druhý level. OK, ja Keď tiež. nájdeme diamanty, tak to bude najlepšie, môžeme si enchantovať. Robím enchanting table. Potrebujeme ale na to 3, ako vieš, diamanty. Alebo Nie. Áno, 2 iba. Tak 2. 3 obsidiany. Myslíš, že toto bude stačiť? No, poď Na za mnou. tri diely, Poď za na mnou dve do tej diely. bane. Hej. Ešte pre istotu jedno prasa to zabijem. OK. Som pod tebou ináč. Jaskyni. Neubytujeme sa od začiatku v jaskyni nejakej? No tak hej, môžeme ako ešte naťažiť, aby... No však. Koľko máš tu oranžových kociek? 16. Kleju. Sámko, daj obťažnosť na... Please, OK. zabijú ma.
Mieru milovnú, prosím. Počkajte ľudia. No dobre, díky. Nechajú takto, lebo teraz... Dám ju aspoň takto. Nie, nedávaj. Ty sa spavni skeletom zás. Takto. Pozri. No dobre, to je easy, to môžeš. Ale mňa skoro zabili. Jau. Aj teba? Nepadol. Aha. No, nebude. Au. Dneska stále padám. No. Voda. Ťaž zatiaľ nejaké suroviny, uhlia také. Však hej. Poď po torčkách. Ok. Temné diamanty nejaké. Čo? Zasa! Pozor, zombie. Kde? Zombie bublie. Blbý zombie ide tu pomoc. Creeper! Oh yeah. Baby, poď sem. Creeper, vybuchni vedľa zombíka. Zabite sa navzájom. Ja to zabijem! Blbý mobil. Oh my god. Ďalší iron. Tak ťaž? Ale toto si ešte nevidel, jeden iron iba. Vedľa toho nič. A koľko máš ironu práve? Vypáleného 3 a nevypálené 13. No to potom si môžeme A vyrobiť... vypálenú lávu akurát tak. To môžeme si vyrobiť meče a ono. No? No môžeme, ale našli sme lavičku. Pani lavička ma Ježiš, nemám poteší. drevo, máš drevo? Nemám. Styky. Ty si mi nedal nič. To som ti dával. Styky, jeden styk, nie, nemám ani to. 3 dreva. Iron, ty nevidíš. Nie, ja som padol skoro. Do lavy. Hovorím, pani láva ma poteší. A už mám 7 ironu. Potom nerozbehni sa tam dole. Redstone. Tak vidíš. No však a tu je láva. Počkaj. Aha. Ja idem teraz hore pre ono. Pre diamanty. Ne, pre drevo. Lenže neviem s akou cestou. Ktorou si zvolíš. Jau. Čo tu? Skeleton. Ja som ti povedal, daj to na mieru milovnú teraz. Iba v prvom diele. Jau! Sámko, daj to v prvom diele. Dobre. Option. Tak. Iba v prvom diele, diváci. V ďalšom už, keď budeme stavať domu, nie. Bo toto je hrozné. Dám hrať, nie? Čo? Hrať, nie? Aj. Ja si postavil dom, to stačí. Však doma aj hrať budeme mať, nie? OK. Kde si? Ja idem hore pre drevo. Idem aj ja, lebo ja už mám redstone. Mám 14 redstone. Neukončíme toto videjko, ja už mám málo baterky. A potrebujem ešte mať aspoň 15%, a už mám iba 16. Tak si to string. Nabíjaj si, daj sa nabiť. Dobre. Takže prepáčte diváci, to druhá časť Minecraftu Pocket Edition skončila. Takže uvidíme sa pri tretej časti. A nemusíte sa báť, nebudem iba Minecraft natáčať. Budem aj, čo ja viem, aj Agario natáčať, aj tak. Takže zatiaľ čuste. Čaute.